Koky, čie ruky môžu spočinúť na vašej hlave? Masera. Masáž hlavy je výborná. To je naozaj zážitok. Je to v našej tabulke. Masérové. Nie. Na druhej strane Bašistovci sa doradili. Stanko? Otcové. Otcové. Tatiana? Mamine. Mamine. Jozef? Rastio? Matkine. Matkine? Matkine. Matkine, otcové, matkine. Máme tam, že dieťa, ale mohol by to byť aj rodič. Najmä keď sme boli malí, tak tie hlávky sme dosť často mali hladkané, aby sme cítili nejakú tú nehu. Jozef bol hladkaný oveľa viacej, ako my všetci naokolo. A láska sa mu odzrkadlila na hlave. On bol viac milovaný ako Rastio. Rastia zatiaľ nemá kto hladkať. I keď pri jeho svaloch by som ho radšej hladkal niekde inde, keby som bola teda jeho partnerka. Je to v našej tabulke, je tam rodič, vaše sú body, ak nie na druhej strane, Salamonovci si ich pripíšu. Je to tam. Je to tam.